Vieš, čo je úplne zvláštne? Že možno sme sa celý život snažili dostať k Bohu. Ale Boh pritom nikdy nebol ďaleko. On bol bližšie, ako som si kedykoľvek mohol predstaviť. A potom som zistil naozaj, že Boh je ku mne bližšie, než som ja sám ku sebe. Ale táto blízkosť sa mi udiala až vtedy, keď som sa zastavil, keď som sa stíšil, keď som sa prestal snažiť, keď som sa prestal približovať, keď som prestal chodiť z jeho neprítomnosti do jeho prítomnosti. Až vtedy som si mohol uvedomiť, že on vlastne nikdy nebol ďaleko.